Uprostred Indického oceánu medzi Madagaskarom a východným pobrežím Afriky sa nachádza krajina, ktorá sa takmer nikdy neobjavuje na mapách ani vo vyhľadávačoch. Sú to Komorské ostrovy, skupina izolovaných sopečných ostrovov s malým počtom návštevníkov, ktoré nepoznajú ani tí, ktorí žijú tisíce kilometrov ďaleko. Nemajú veľké mestá ani preplnené letiská. Napriek tomu tí, ktorí tam boli, hovoria, že je na nich niečo iné. Rytmus. Spôsob. Niečo, čo sa vymyká norme. Nie je to krajina zamrznutá v minulosti, ale nedrží krok ani s dnešným svetom. Aké je to pre ľudí, ktorí žijú na takomto mieste? Aký je každodenný život v jednej z najuzatvorenejších, najskrytejších a najizolovanejších krajín na planéte? Vitajte v Mundare. Začnime. Pôvod krajiny a jej utečených otrokov. V časti Indického oceánu, ktorú mnohí ani nenájdu na mape, sa nachádza skupina ostrovov, kde sa história prelína so zúfalými útekmi, starými obchodnými cestami a pretínajúcimi sa kultúrami. Komory sa skladajú zo 4 hlavných ostrovov: Grande Comore, Moheli, Anjouan a Mayotte. Hoci Mayotte je stále pod francúzskou kontrolou. Napriek tomu, že sa nachádzajú medzi Madagaskarom a africkým pobrežím, takmer nikto sa o nich nezmienuje. Po stáročia sem prichádzali rôzne národy. Prišli Arabi, Afričania, Peržania, Hinduisti a Európania, pričom každý po sebe niečo zanechal. Zmenili spôsob, akým hovorili, jedlo, presvedčenie. Táto zmes vytvorila identitu, akú žiadna iná krajina nemá. Neexistuje jediný pôvod, ale niekoľko, ktoré dodnes koexistujú. Jedným z najdôležitejších bodov v dejinách krajiny bol príchod otrokov utekajúcich z pevniny. Muži a ženy utekajúci pred reťazami, loďami a plantážami prekročili more v nádeji, že nájdu miesto, kde ich nikto nechytí. Necestovali za obchodom ani za turistikou. Cestovali hľadajúc slobodu. Prekročili nebezpečné moria s myšlienkou ukryť sa v tomto súostroví plnom džungle a sopečného terénu. Títo utečenci sa nazývali Marúni, slovo používané pre tých, ktorí unikli otroctvu a stratili sa v divočine. Na Komorách sa mnohým podarilo skryť a začať odznova. Založili si malé osady vo vysočinách, medzi vegetáciou alebo v blízkosti jaskýň. Odišli zo známych ciest a vytvorili si bezpečné priestory, kde mohli žiť bez toho, aby ich niekto našiel. To, čo sa začalo ako útek, sa rozrástlo do komunity. Marúni nielenže prežili. Priniesli si svoje zvyky, piesne, spôsob života. Zmiešali sa s miestnymi obyvateľmi a s ďalšími, ktorí prišli. Výsledkom bola nová spoločnosť s arabskými, africkými a inými regionálnymi črtami, čo je v krajine stále zrejmé. Toto dedičstvo sa nestratilo. Naďalej rozprávali príbehy tých, ktorí prekročili more. Tieto príbehy sa odovzdávali z rodičov na deti a stali sa súčasťou kolektívnej pamäti. V niektorých dedinách ľudia stále hovoria o prvých, ktorí prišli a utiekli, ako by boli hrdinovia. S nimi prišli aj presvedčenia. Jednou z najsilnejších obáv sú džinovia, neviditeľní duchovia, o ktorých sa verí, že dokážu vstúpiť do tela ľudí, spôsobiť chorobu alebo zmeniť správanie. Táto myšlienka, bežná v mnohých moslimských oblastiach, nabrala na obrátkach na Komorách. V niektorých dedinách sa vykonávajú rituály na upokojenie týchto bytostí. Existujú liečitelia, ktorí používajú zmesi kvetov, dymu, kostí a dokonca aj ľudských lebiek. Tieto rituály sa nevyučujú na verejnosti ani nevykonávajú na očiach. Zvyčajne sa konajú v jaskyniach, uzavretých domoch alebo na odľahlých miestach. Tieto rituály sú súčasťou každodenného života. Hoci islám je väčšinovým náboženstvom, mnohé z týchto praktík sú stále prítomné. Rodové a duchovné koexistujú. Táto zmes pochádza aj z čias Marónov, ktorí priniesli rôzne spôsoby myslenia a prispôsobili ich novému prostrediu. Ďalším znakom tohto vplyvu je úloha žien. Napriek tomu, že je to moslimská krajina, v mnohých domácnostiach sú to práve ženy, ktoré rozhodujú o ekonomike, výchove detí alebo budúcnosti rodiny.
Pôda často prechádza z matiek na céry. Táto ženská sila nie je nová. Mnohí ju spájajú s tým, ako boli organizované komunity slobodných otrokov. Tam mali ženy ekonomický a sociálny vplyv. Táto štruktúra časom nezmizla. Zostala a premiešala sa s inými tradíciami. Po stáročia boli komory nazývané ostrovmi otrokov. Nielen kvôli ľuďom, ktorí tadiaľ prechádzali po obchodných cestách, ale aj preto, že to bolo jedno z mála skutočných útočísk pre tých, ktorým sa podarilo utiecť. Títo utečenci zanechali viac než len svoju prítomnosť. Zanechali po sebe iný spôsob života. Najdrahšia svadba v Afrike. Na ostrovoch nie je svadba len zväzkom dvoch ľudí. Je to obrad, ktorý môže trvať niekoľko dní, so sebou prináša obrovské výdavky a predstavuje kľúčový spoločenský krok pre mužov. Tento typ svadby je známy ako Grand Mariage, veľké manželstvo. Nie je to len tak obyčajná oslava. Je to kultúrna povinnosť, ktorá označuje postavenie muža v jeho komunite. Tento rituál nie je voliteľný, ak muž túži po spoločenskom uznaní alebo ašpiruje na politickú funkciu. Iba tí, ktorí oslávili vlastné Grand Mariage, môžu kandidovať na dôležité funkcie. Bez tohto kroku sa muž nepovažuje za dostatočne zrelého na to, aby zastupoval ostatných. Príprava na túto udalosť môže trvať roky. Vyžaduje si zhromaždenie dostatočných zdrojov na zaplatenie zvierat, jedla, hudby, oblečenia, šperkov, darčekov a ubytovania pre všetkých účastníkov. Mnoho mužov sa zadlžuje, aby túto tradíciu dodržali. Nedodržanie tejto tradície sa považuje za neúctu voči komunite a rodine ženy. Podujatie zvyčajne trvá 3 až 7 dní. Počas tohto obdobia sa konajú hostiny, obetujú sa kravy, ponúka sa jedlo stovkám ľudí a rozdávajú sa cennosti. V niektorých prípadoch musí ženich darovať aj dom alebo majetok. Tieto prvky nie sú symbolické. Sú konkrétne a očakávané. Počas obradu má každý krok význam. Od spôsobu, akým sú hostia vítaní, až po darované dary. Nič sa nenecháva na náhodu. Každé gesto sa považuje za vyjadrenie mužovej úrovne oddanosti manželke, rodine a tradíciám jeho ľudu. Veľkolepé manželstvo nie je moderný rozmar. Má starodávne korene. Verí sa, že vzniklo v dobe, keď sa rodová línia prenášala po materskej línii. V tomto kontexte sa prestíž rodiny nemerala len majetkom alebo pôdou, ale aj schopnosťou ctiť ženy klanu. Preto sa tento typ svadby stal symbolom úcty, zodpovednosti a zrelosti. Nesvačuje len pár. Posilňuje väzby medzi rodinami. Ukazuje, že muž má prostriedky na uživenie domácnosti. A predovšetkým rešpektuje úlohu žien vo svojich komunitách. V minulosti, keď boli komory kľúčovými bodmi na obchodných cestách v Indickom oceáne, manželstvo slúžilo aj ako diplomatický nástroj. Zväzky medzi rodinami umožňovali rozširovanie sietí vplyvu. Mnohé z týchto aliancií zahŕňali väzby s arabskými, perskými alebo africkými obchodníkmi, ktorí prechádzali touto oblasťou. Veľké manželstvo zdedilo túto logiku spojenectva a projekcie. Naďalej slúži ako dôkaz, že muži dokážu splniť to, čo sa od nich očakáva. Preto sa aj v kontexte chudoby alebo nedostatku vynakladá maximálne úsilie na vykonanie obradu. Ak sa tak nestane, muži môžu byť vylúčení z kolektívnych rozhodnutí. Ženy tiež zohrávajú v tejto udalosti ústrednú úlohu. Nie len preto, že sú uctievanými osobnosťami, ale aj preto, že sú často tými, ktorí organizujú detaily, koordinujú zdroje a zabezpečujú, aby všetko prebehlo tak, ako má. Rešpekt, ktorého sa im v tomto kontexte dostáva, priamo súvisí s rozsahom udalosti. Hoci veľké manželstvo predstavuje veľký ekonomický tlak, zostáva neoddeliteľnou súčasťou života na komorách. Neexistuje preň presný vek. Niektorí muži ho oslavujú v mladosti. Iní čakajú 10 ročia. Dôležité je, že skôr či neskôr ho musia podstúpiť, ak chcú byť v očiach svojho okolia považovaní za dospelých. Táto udalosť tiež predstavuje zlomový bod. Po veľkom manželstve sa mení spoločenské vnímanie mužov. Sú im pridelené ďalšie zodpovednosti. Môžu sa vyjadrovať na dôležitých stretnutiach, byť konzultovaní v konfliktoch alebo sa zúčastňovať na rozhodnutiach,
ktoré ovplyvňujú ich susedstvo alebo dedinu. V mnohých prípadoch sú muži, ktorí ho neoslavovali, vynechaní z rozhodovacích sfér. Ich vek a vedomosti nie sú dôležité. Bez tohto kroku nie sú uznávaní ako dôležité osobnosti v komunite. Je to kultúrny filter, ktorý definuje, kto má hlas a kto nie. Náklady spojené s týmto obradom sa zvnútra nepovažujú za nadmerné. Vníma sa ako dlhodobá investícia, záväzok nielen voči partnerovi, ale aj voči sociálnej štruktúre, ktorá ich obklopuje. Preto tí, ktorí ho vykonávajú, ho nepovažujú za záťaž, ale za nevyhnutnú povinnosť. V posledných rokoch niektorí navrhli skrátiť dĺžku alebo náklady na rituál. Väčšina populácie ho však obhajuje ako jednu z mála tradícií, ktorá si stále zachováva silný pocit spolupatričnosti a súdržnosti. V rýchlo sa meniacom svete zostáva veľké manželstvo zakorenené. Tento typ svadby tiež posilňuje úctu k ženám. Sú to oni, ktoré rozhodujú, či budúceho manžela príjmu alebo nie. Ak s procesom nesúhlasia, môžu obrad odmietnúť a zastaviť. Táto rozhodovacia právomoc posilňuje úlohu žien v spoločnosti, kde pretrváva matriarchát. Mayotte. Ostrov, ktorý Komory nedokázali získať späť, súostrovie. Komory sa skladá zo 4 hlavných ostrovov: Grande Comore, Moheli, Anjouan a Mayotte. Avšak iba 3 patria do krajiny, ktorá je dnes známa ako Komorský zväz. 4. Mayotte nie je pod francúzskou kontrolou. Napriek tomu, že je súčasťou geografickej a kultúrnej skupiny, tento ostrov si Francúzsko ponechalo. Odvtedy spor o jeho zvrchovanosť nebol vyriešený. V roku 1975, keď Komory vyhlásili nezávislosť od francúzskej nadvlády, orgány súostrovia zaradili 4 ostrovy do novej krajiny. Francúzsko však toto rozhodnutie v prípade Mayotte neuznalo. Na tomto ostrove sa konalo referendum. Väčšina hlasovala za zotrvanie pod francúzskou správou. Komory tento výsledok odmietli. Tvrdili, že referendum bolo nezákonné, pretože rozhodnutie o nezávislosti by sa malo vzťahovať na celé územie, nie samostatne. Od tohto okamihu sa nezhoda medzi oboma krajinami stala trvalou. Francúzsko si udržalo kontrolu nad Mayotte. Komory trvali na tom, aby ostrov zostal súčasťou ich štátneho územia. Mayotte zostalo pod francúzskou vlajkou, ale geograficky zostalo nezmenené. Nachádza sa necelých 70 kilometrov od ostatných komorských ostrovov. Zdieľa s nimi jazyk, náboženstvo, zvyky a rodinné väzby. Mnohí obyvatelia ostatných ostrovov tam majú príbuzných. Všetko však oddeľovali politické hranice. Komory roky uplatňovali tento nárok na medzinárodných fórach. V Organizácii spojených národov, Africkej únii a ďalších regionálnych organizáciách vyzvali na uznanie Mayotte ako okupovaného územia. Niekoľko krajín podporilo jeho postoj, ale Francúzsko sa nikdy nepohlo. Potvrdilo, že rešpektuje vôľu vyjadrenú v referende a že Mayotte zostane pod jeho správou. V roku 2011 Francúzsko zmenilo štatút ostrova. Oficiálne ho vymenovalo za zámorský departement. Tým sa právne zrovnoprávnil s akýmkoľvek iným francúzskym regiónom. Odvtedy je Mayotte neoddeliteľnou súčasťou Francúzska. Má euro ako svoju menu, francúzske zákony a vojenskú prítomnosť. Táto zmena posilnila francúzsku kontrolu a ďalej eliminovala akúkoľvek možnosť návratu. Rozdiely medzi ostrovmi sa stali viditeľnejšími. Na Mayotte sa vďaka podpore francúzskeho štátu zlepšila infraštruktúra, nemocnice, školy a platy. Vo zvyšku Komor zostali podmienky ešte horšie. Táto nerovnosť vytvorila nový problém. Nelegálnu migráciu medzi ostrovmi. Každý rok tisíce ľudí prechádzajú cez more z Anjouanu na Mayotte v malých člnoch. Robia tak pri hľadaní lekárskej starostlivosti, zamestnania alebo lepších životných podmienok. Cesta je krátka, ale nebezpečná. Voda môže byť zradná a člny nestabilné. Mnohí nikdy nedorazia. Francúzsko hliadkuje na pobreží Mayotte, aby zabránilo vstupu migrantov. Sú tam kontrolné stanovištia, deportácie a neustály dohľad. Ľudia, ktorí prekročia hranicu bez dokladov, sú zadržaní a vrátení na Komory. Niektorí sa pokúšajú vrátiť znova a znova. Iní miznú na mori. Tento neustály pohyb spôsobil napätie medzi oboma krajinami. Komory odsudzujú zaobchádzanie so svojimi občanmi na Mayotte.
Francúzsko zo svojej strany trvá na tom, že koná v súlade so zákonom. Situácia vyvolala protesty, blokády a diplomatické sťažnosti, ale problém pretrváva. Napriek kontrolám zostáva ľudské puto neporušené. Mnohé rodiny zostávajú prepojené cez dva brehy. Hovory, výlety, prevody peňazí a nelegálne návštevy zostávajú súčasťou každodenného života. Politické rozdiely nedokázali prerušiť rodinné a kultúrne väzby. Na Komorách je strata Mayotte stále vnímaná ako otvorená rana. Nebola prijatá ako definitívny fakt. Na školských mapách, v oficiálnych dokumentoch a verejných prejavoch sa ostrov objavuje ako súčasť krajiny. Toto je neustála požiadavka, hoci sa už nepovažuje za možné zvrátiť situáciu politickými prostriedkami. Francúzsko si udržiava svoju pozíciu. Investuje do infraštruktúry, zriaďuje štátne úrady a presadzuje sociálnu politiku na Mayotte, ako keby to bola ktorákoľvek iná časť krajiny. Prítomnosť francúzskej armády a polície túto kontrolu posilňuje. Neexistujú žiadne náznaky, že by boli ochotné rokovať o suverenite. Kontrast medzi ostrovmi je zrejmý. Zatiaľ čo Mayotte má stálu elektrinu, vybavené nemocnice a školy materiálmi, na ostatných ostrovoch sú výpadky prúdu, slabo zásobené kliniky a triedy bez učebníc. Tento rozdiel poháňa túžbu po prekročení hraníc, aj keď nelegálne. Parfum a biznis. Ilang-ilang. Na Komorských ostrovoch rastie kvet, ktorý nielenže definuje vôňu vzduchu, ale aj časť ekonomiky krajiny. Je to ilang-ilang, rastlina so silnou sladkou arómou, ktorá sa používa ako základ luxusných parfumov. Jeho esenciu využívajú svetoznáme značky, ako napríklad Chanel. Tento kvet nerastie len tak hocikde. Vyžaduje si tropické podnebie, stálu vlhkosť a špecifický typ pôdy. Podmienky, ktoré toto súostrovie ponúka, sú ideálne. Preto sa Komory už 10 ročia stali jedným z najväčších svetových producentov ilang-ilangu. Proces začína zberom kvetov, ktorý sa vykonáva ručne. Zbierajú sa iba za úsvitu, keď je koncentrácia olejov najvyššia. Za túto úlohu sú zodpovedné predovšetkým ženy. Vedia presný okamih, kedy kvet dosiahne svoj vrchol. Po zbere sa kvety destilujú, aby sa získal olej. Tento proces nie je rýchly. Môže trvať až 24 hodín. Vyrába sa v tradičných destilačných prístrojoch, z ktorých mnohé prevádzkujú miestne rodiny. Výsledkom je hustá, žltá hmota s pretrvávajúcou vôňou. Tento olej je vyhľadávaný parfumerskými domami v mestách ako Paríž, Miláno a Dubaj. Medzinárodné spoločnosti ho kupujú za vysoké ceny, aby ho mohli zapracovať do svojich vôní. Jednou z najznámejších je Chanel No. 5, ktorá vo svojom pôvodnom zložení obsahuje esenciu ilang-ilangu. Spôsob, akým komorské ženy používajú tento kvet, je však odlišný. Nemiešajú ho s alkoholom, ani ho neplnia do dizajnerských fliaš. Aplikujú ho priamo na pokožku a vlasy. Používajú ho ako súčasť svojej dennej rutiny, nie ako luxusný doplnok. Vôňa, ktorú ilang-ilang zanecháva, je intenzívna. Odoláva teplu, potu a plynutiu času. V prostredí, ako sú Komory, kde je vysoká vlhkosť a teploty, tento typ arómy pretrváva. Preto je bežné všimnúť si jeho prítomnosť na trhoch, stretnutiach alebo oslavách. Používanie oleja má aj symbolickú hodnotu. Neobmedzuje sa len na skrášľovanie. V miestnej kultúre je parfumovanie ilang-ilangom gestom identity, spolupatričnosti. Spája sa s úctou k sebe samému a k ľuďom okolo seba. Nie je to ozdoba. Je to spôsob prejavenia dôstojnosti. Pri dôležitých udalostiach, ako sú svadby alebo výnimočné návštevy, sa vôňa ilang-ilangu mieša s ďalšími prvkami. Kombinuje sa s mesanom, bielou pastou vyrobenou z mletého koralu a dreva, ktorá sa nanáša na tvár. Spoločne tieto prírodné produkty vytvárajú obraz, ktorý odráža starostlivosť a tradíciu. Tieto vedomosti sa neučia z kníh. Odovzdávajú sa z matiek na céry. Mladé ženy pozorujú, kladú otázky a napodobňujú. Učia sa, kedy a ako používať každú vec. Kedy aplikovať olej a v akých situáciách pripraviť mesano. Neexistuje žiadny návod, len prax a pozorovanie. Okrem osobného použitia si mnohé ženy z ilang-ilangu urobili zdroj príjmu.
pestujú, zbierajú, destilujú a predávajú olej. Niektoré to robia individuálne, iné v skupinách alebo združeniach. V mnohých dedinách sú ženy tými, ktoré udržiavajú podnikanie bez sprostredkovateľov. Táto práca nie je jednoduchá. Vyžaduje si vytrvalosť, znalosť podnebia, zručnosť pri vyjednávaní cien a kontrolu nad procesom. Mnohým ženám však umožnila dosiahnuť finančnú nezávislosť. Nepotrebujú povolenia na nákup, predaj ani investovanie. Spravujú si vlastné zdroje. V kontexte komor, kde ženy už zohrávajú ústrednú úlohu v rodinnom živote, táto činnosť posilňuje ich postavenie. Nielenže vládnu domácnosti. Tiež produkujú, spravujú a rozdeľujú časť príjmov, ktoré prichádzajú. Ich názory sú vypočuté, pretože sú podložené faktami. Ilang Ilang nielenže generuje príjmy v rámci krajiny, ovplyvňuje aj imidž, ktorý ostrovy prezentujú v zahraničí. Pre mnohých je to produkt, ktorý ich dostal na mapu. Hoci len málo kto pozná jeho presný pôvod, mnohé slávne vône nesú vo svojom zložení nádych komor. Najaktívnejšia sopka sveta. Na ostrove Grande Comore leží sopka, ktorá nielenže dominuje krajine, ale formuje aj každodenný život súostrovia. Volá sa Tsartala a podľa rôznych geologických štúdií je jednou z najaktívnejších na planéte. Jej erupcie sa často opakujú a jej prítomnosť si nevšímajú obyvatelia ani tí niekoľkí návštevníci, ktorí prichádzajú do regiónu. Táto sopka má mohutný tvar so svahmi, ktoré pokrývajú veľkú časť ostrova. Jej vrchol vypúšťa plyny, paru a dym aj v obdobiach pokoja. Nie je to vyhasnutá ani spiaca sopka. Zostáva neustále aktívna, živým znakom toho, že Zem sa tu stále pohybuje. V posledných 10 ročiach došlo k niekoľkým veľkým erupciám. V priemere sa jedna vyskytne každých pár rokov. Niektoré boli menšie. Iné spôsobili evakuácie, škody na majetku a obavy obyvateľstva. Napriek tomu ľudia naďalej žijú v blízkosti, zvyknutí na nepredvídateľnú povahu svojho okolia. Tsartala nie je obyčajná hora. Jej sopečná štruktúra jej dodáva impozantný vzhľad. Svahy vykazujú jazvy po minulých erupciách. Sú oblasti, kde vegetácia ešte nevyrástla a iné, kde sopečné minerály obohatili pôdu. Táto zmes vytvára protichodnú krajinu, úrodnú a zároveň vyprahnutú. Výstup k jej kráteru je možný, ale nie jednoduchý. Cesta je nerovná, so strmými svahmi a klzkými miestami. Napriek tomu niektorí dobrodruhovia a miestni obyvatelia vychádzajú na túru, aby videli vnútro sopky. Ako náhle sa dostanete na vrchol, panoráma je jedinečná. Viditeľné sú neustále fumaroly a úplný výhľad na Indický oceán. Plynové oblaky vychádzajúce z krátera sú husté. Majú silný zápach, poznačený sírou a inými chemickými prvkami. Vzduch sa stáva ťažším. Nie je vhodné tam dlho zostať bez ochrany. Napriek tomu sa mnohí snažia dosiahnuť ju a byť svedkami síly tohto miesta. V komorskej kultúre nie je sopka len geologickým útvarom. Nesie symbolickú váhu. Predstavuje energiu zeme, možnosť zničenia a tiež schopnosť obnovy. Jej činnosť je akceptovaná nie ako trest, ale ako súčasť života na týchto ostrovoch. Obyvateľstvo sa s ňou naučilo žiť. Školy ich učia, čo robiť v prípade erupcie. Rodiny majú evakuačné plány. V niektorých oblastiach sú postavené prístrežky. Značky sú jasné a miestne úrady neustále monitorujú správanie sopky. Napriek riziku existujú výhody. Sopečný popol obohatil poľnohospodárske pôdy v určitých oblastiach. Niektoré rastliny rastú lepšie v tomto type terénu. Existuje aj turistický záujem, aj keď obmedzený. Tsartala priťahuje cestovateľov, ktorí sa zaujímajú o geológiu, dobrodružstvo a extrémnu krajinu. Kontrast medzi zelenými poľami a tmavými skalami vytvára pôsobivé obrazy. Za jasných dní môžete z vrcholu vidieť ostatné ostrovy v súostroví. Výhľady sa rozprestierajú na kilometre. Celé prostredie sa zdá byť vznášajúce sa medzi pokojom a možnosťou erupcie. Okolo sopky nebola vybudovaná žiadna významná turistická infraštruktúra. Terénne podmienky a nízky počet návštevníkov to neospravedlňujú. Napriek tomu niektorí miestni sprievodcovia ponúkajú pešie výlety. Poznajú cestu, vedia čítať terénne značky a rozumejú bezpečnostným limitom.
Pre Komorčanov je Kartala súčasťou ich územnej identity. Nie je ani nepriateľom, ani pamiatkou. Je to prítomnosť, ktorá definuje ostrov. Jej dymové kúdoly nám každý deň pripomínajú, že zem pod ich nohami nie je statická. Mení sa, dýcha a varuje. Miestne legendy už stáročia spájajú sopku s duchovnými príbehmi. Hovorí sa o duchoch obývajúcich svahy, o hlasoch počuteľných v určité noci a o starodávnych rituáloch vykonávaných v blízkosti krátera. Hoci tieto presvedčenia nie sú oficiálne, v niektorých komunitách pretrvávajú. Domy z kameňa a palmy. Tradičná architektúra na ostrovoch nie je založená na luxuse ani na dovážanom dizajne. Prispôsobuje sa prostrediu. Domy sú postavené z čohokoľvek dostupného, sopečného kameňa, miestneho dreva a palmových listov. Nesledujú moderné dizajny ani sa nesnažia ohromiť. Sú postavené tak, aby vydržali a splynuli s prírodou. Použitie sopečného kameňa má praktické dôvody. Je to odolný materiál, ktorý sa na ostrove ľahko nachádza a je užitočný na odolávanie klimatickým podmienkam. Steny týchto domov odolávajú teplu, vlhkosti a zmenám teploty. Ponúkajú tiež určitú izoláciu bez potreby dodatočnej technológie. Strecha je pokrytá tkanými palmovými listami, flexibilným, ľahkým a vymeniteľným materiálom. Tento typ krytiny umožňuje cirkuláciu vzduchu, čo je kľúčové v tropickom podnebí. Nepoužívajú sa žiadne dlaždice ani cement. Domy nie sú úplne uzavreté. Dýchajú rovnako ako prostredie. Rozloženie vnútorných priestorov je jednoduché. Je tu málo priečok. Postačuje jedna alebo dve miestnosti. Miestnosti nie sú oddelené špecifickými funkciami. Všetko je multifunkčné. Spanie, jedenie, stretávanie. Mení sa okamih, nie priestor. V mnohých domoch nie je podlaha pokrytá. Zostáva pokrytá hlinou alebo vyhladená miestnou zmesou. Neinštaluje sa žiadna keramika ani leštené drevo. Dôležitý nie je vzhľad, ale užitočnosť. Čistí sa metlami zo suchých konárov a počas dňa sa vetrá. Nábytok je minimálny. Niekoľko stoličiek, matrac alebo rohože na podlahe a priestor na odloženie oblečenia alebo riadu. Dekorácie sú riedke. Možno závesná látka alebo provizórna polica. Nie je tam žiadne hromadenie predmetov. Ľudia žijú len s najnutnejším minimum. Kuchyňa sa zvyčajne nachádza mimo hlavného obydlia. Vybuduje sa samostatný priestor s kachľami na drevo a základným riadom. To zabraňuje vnikaniu dymu do domu a znižuje riziko požiaru. Umožňuje to tiež prípravu jedla bez zmeny vnútornej teploty. Voda nie je privedená do všetkých priestorov potrubím. V mnohých komunitách sa vedrá zbierajú z blízkych studní alebo prameňov. Domy majú vedrá, nádoby a súdy na skladovanie. Nie sú tam žiadne tlakové ani vykurovacie systémy. Kúpeľňa je zvyčajne v samostatnej budove. Elektrina tiež nie je všade zaručená. Niektoré domy majú solárne panely, iné používajú sviečky alebo petrolejové lampy. Nočné osvetlenie je obmedzené. Ľudia čo najlepšie využívajú deň a chodia skoro spať. Elektrických spotrebičov je málo a nie je potrebné mať viacero zásúviek. Dom stavajú rodiny alebo s pomocou susedov. Nenajímajú sa žiadne firmy. Práca sa vykonáva na zmeny. Tí, ktorí dostanú pomoc, ju neskôr vrátia. Je to bežná prax. Je postavený z materiálov z prostredia a známymi rukami. Tak to bolo už celé generácie. Tento typ architektúry odráža spôsob života. Nejde o chudobu ani zaostalosť. Je to funkčné rozhodnutie založené na tom, čo je k dispozícii. Nevznikajú žiadne odpady. Nie je tu miesto pre zbytočnosti. Každý prvok má svoje využitie a všetko je navrhnuté tak, aby odolalo počasiu, nie na parádu. Domy tiež odrážajú štruktúru rodiny. Pod jednou strechou môže žiť niekoľko generácií. Starí rodičia, deti, všetci zdieľajú priestor. Organizujú sa z úcty a zvyku. Starší má zvyčajne prednosť. Ich slovo je vypočuté, ich prítomnosť rešpektovaná. V dedinách sú domy zoskupené rodinnými väzbami. Ulica môže byť zložená z domov patriacich jednej širšej rodine. To uľahčuje každodennú spoluprácu. Ak niekto niečo potrebuje, jednoducho prejde cez ulicu.
Medzi príbuznými nie sú žiadne veľké vzdialenosti. Rozdelenie pozemkov sa tiež riadi internými pravidlami. Céry zvyčajne dedia. Keď sa vydajú, ich manželia sa nasťahujú do domu ich céry. Nie je potrebné za každým stavať od nuly. Pozemok zostáva v tej istej rodinnej línii, čím sa posilňuje úloha žien v spoločenskej štruktúre. Hoci niektoré nové stavby používajú cement alebo priemyselné materiály, väčšina si zachováva tradičný štýl. Nie z estetických dôvodov, ale z logiky. Funguje to, je to prístupné a umožňuje to udržiavať spojenie s prírodou. Rovnováha medzi ľudstvom a krajinou nie je narušená. Nedotknutá príroda a morský život Komorské ostrovy sú obklopené čistými, teplými vodami, ktoré sú súčasťou Indického oceánu. Napriek svojej privilegovanej polohe zostáva toto súostrovie málo známe a nepreskúmané cestovným ruchom. Tento nedostatok návštevníkov zachoval mnohé z jeho krajín nedotknutých. Príroda tu nebola transformovaná urbanizáciou ani masívnym rozvojom. Pláže sú z bieleho piesku, bez budov alebo plotov, ktoré by obmedzovali prístup. Stromy siahajú až k okraju mora a prístupové cesty sú jednoduché a nespevnené. Ľudia, ktorí žijú v blízkosti, si tieto priestory vážia. Nie sú tu žiadne turistické podniky ani luxusné stavby. Jedným z najpozoruhodnejších miest je ostrov Moheli. Táto oblasť bola vyhlásená za morskú rezerváciu pre svoju biodiverzitu. Okolité vody sú bohaté na druhy a útesy sú v dobrom stave. Nie je tu žiadne viditeľné znečistenie ani komerčný nadmerný rybolov. Ryby, koraly a korytnačky sú tam stále tak, ako pred storočiami. Na Moheli je bežné vidieť morské korytnačky, ako opúšťajú vodu, aby kladli vajíčka do piesku. Toto sa deje bez dozoru, bez umelej ochrany, iba v prítomnosti niekoľkých miestnych obyvateľov, ktorí poznajú cyklus a rešpektujú ho. Delfíny možno vidieť plávať blízko pobrežia, neboja sa motorov ani hluku. Potápanie a šnorchlovanie je možné v niekoľkých oblastiach. Niekoľko návštevníkov, ktorí prídu, môže zblízka vidieť húfy rýb, koralové útvary a druhy, ktoré sa v iných destináciách ľahko nenájdu. Toto všetko sa deje bez veľkých spoločností alebo masívnych prevádzkovateľov. Aktivity riadia samotní miestni obyvatelia. Lesy, ktoré pokrývajú časti ostrovov, sú tvorené tropickou vegetáciou. Sú tam veľké stromy, husté kríky a oblasti s konštantnou vlhkosťou. Tieto oblasti sú domovom vzácnych vtákov, jedinečného hmyzu a malých plazov. Nie sú tu žiadne spevnené cesty ani široké vchody. Prístup je pešo, po prašných chodníkoch. Absencia turistických budov umožnila, aby biotopy zostali stabilné. Neboli vyrúbané žiadne stromy na výstavbu hotelov, ani nebolo more vybagrované na výstavbu dokov. Miestne komunity využívajú zdroje šetrne. Lovia, čo potrebujú, zbierajú ovocie a starajú sa o tieňové stromy. Rieky, ktoré stekajú z vysočiny, prinášajú čistú vodu. Neboli odklonené ani usmernené. Tečú prirodzene a slúžia ako zdroj na pitie, umývanie a zavlažovanie plodín. V niektorých úsekoch vytvárajú jazierka, kde sa ľudia kúpu alebo ochladzujú v horúcich dňoch. Vzťah Komorčanov k prírode nie je turistický. Je súčasťou každodenného života. Ľudia nenavštevujú krajinu, žijú v nej. Ľudia lovia ryby, prechádzajú sa pozdĺž pobrežia, zbierajú rastliny alebo sa starajú o zvieratá. Neexistujú žiadne bariéry medzi ľudským a prírodným prostredím. Všetko je prepojené. Na ostrove Grande Comore sa okrem sopky Kartala nachádzajú lesy a zelené plochy, ktoré sa tiahnu cez svahy. Tieto oblasti nie sú označené ani nemajú trasy určené pre návštevníkov. Sú to priestory, ktoré obyvatelia dobre poznajú. Vedia, ktoré rastliny majú používať, ktorými chodníkmi sa majú vydať a kedy sa majú vyhnúť určitým oblastiam. Napriek tomu všetkému existujú cestovatelia, ktorí sa rozhodnú navštíviť Komory. Je ich málo, ale hľadajú presne to, čo krajina ponúka. Pokoj, nedotknutú prírodu a možnosť vidieť miesto bez masy a turistického vykorisťovania. Pre nich sú ťažkosti súčasťou príťažlivosti. Autentickosť miesta sa zachováva práve z týchto dôvodov. Izolácia ochránila krajinu, zvyky a každodenný život. Pláže zostávajú prázdne,
Dediny fungujú vlastným tempom a návštevníci, ktorí prichádzajú, tak robia s vedomím, že idú na miesto bez filtrov alebo obalov.